Je 3:20 ráno a ja odlietam do Londýna na otočku, dať si croissant. Akože reálne som spala asi že 2 hodiny, alebo maximálne 3, lebo sa mi že totálne dalo zaspať. Ale život treba žiť a sranda musí byť, takže let's go. To je najlepší článok, že ako ostať hore? 10 tipov, keď sa cítiš, že sa nechce spať, dosť sa vyspí. Failed. Ľadové sprchy sú absolútny game changer. Akože reálne si beriem len foťák, peňaženku mobila kľúče. Toto je tak random výlet proste, I love it. Tak keď si pochytnáte. Ďakujem krásne. Pekný deň na skladano. Sme na letisku. Presne toľko to málo ľudí chcete mať proste ráno na kontrole. Hlaviť, nie je tu fakt nikto, takže cestovať takto skoro ráno má úplne. Dobrý deň, hlasíme sa úspešne z londýnskeho letiska. Pristali sme hladní, ideme v prvom rade nájsť niečo najesť a potom sa musíme vlakom dostať do centra. Takže to bude ešte tiež zábava. Prešli sme narazili do Liverpool Street a momentálne prvá hlavná zastávka je dojsť na ten virálny croissant. Dúfam, že mi každý Francúz a aj vy prepáčite moju výslovnosť slova croissant v tomto videu. Ktorý je takú hodinku odtiaľto, takže sa ideme prejsť, pretože aj tak sme sedeli strašne dlho. Let's go, let's go, let's go! Tu je reálne na každom kroku nejaký podnik, do ktorého by sme najradšej vošli, ale ideme odhodlane najskôr na tie croissanty, lebo všetko tu vyzerá extrémne dobre a strašne esteticky. My v Prahe sme. Sme naspäť v Prahe. Na slova. Iný ujo, iný kôň. Úplne random sme sa vošli do nejakého podniku a tu by si sa fakt zastavil na každom kroku a najradšie ochutnal úplne všetko. Ale stále máme namierené za našim cieľovým croissantom, takže nejak tomu odoláme a už sme nejakých 5 minút od toho, ale oh my goodness, vieš, tu vyzerá všetko tak perfektne proste. Konečne sme dorazili a našli sme našu finálnu destináciu. Začalo práve pršať, takže práve včas. Guys, we did it. Sa tak teším ako malé dieťa na Vianoce. To sa mi povedlo. Jsi naštvaná. Vypadá to, jako, vypadá to... Kúpime ešte jeden pak, jo? Pe v pohode. Mača a malina. A ja nie som úplne veľkým fandom mači, ale toto vôbec nebolo ako keby cítiť. Stál ten 2-hodinový spánok za to. Spala asi že 2 hodiny. Ten čokoládový je menej sladký, ale mega. Keď to ultra bolo tej plnky, tak to je úplne... Chai. No, you are not. You are acting just right. What's your, like, I guess, favorite flavors of those? My favorite flavor? Yeah. None of those. None of those? No. I like it, the almond croissant. Hey. The almond croissant is the best. Okay, yeah. So I guess I need to come second time. Yeah, definitely. Až oni majú vlastného pastry šéfa, ktorý tým prišiel a bol asi prvý teda. Po decembri minulého roku na to prišiel strašný hype, začali sme pri influenceri, začali to zdieľať. A teraz, že vyrobia nejakých 500 kusov tých ice cubes, tých croissant cubes denne, čo je úplne, že... Kamoši, a asi 12 minút odtiaľto je Gymshark, takže ideme do Gymsharku. Yes! Hej, tak už vidím, Gymshark logo, kámo, ja sa asi rozpadnem od šťastia. Guys, ja sa literally nemôžem prestať usmievať, wow. Moja taška,
Já mám takovou Gymshark obsesi už asi 5 rokov. Wow. Je toto krásne. Myslím, že si beriem tento rúbsak a precestuje so mnou ešte svet. Aktuálne začalo mega pršať, ale zistili sme, že 4 minúty od nás je jeden z najlepších gymov v Londýne, do ktorého sa ale vraj nedá dostať na jednorazový vstup, pokiaľ tam niekoho nemáte. Ale ideme to skúsiť takhle. Prečo tam plac? Ten gym vyzerá extrane fancy, už len z volka. Goodbye. Takže set update, že nemôžeme tam ísť, pokiaľ nemajú akože tie jednodňové vstupy, že musíme niekoho poznať, kto tam cvičí, až potom tam môžeme ísť. Takže musíme niekoho zohnať. Spala asi že 2 hodiny. Ale dneska asi nie. That's what I'm talking about. Wait. Okay now. From the beginning. Hit it, boys. Sme vošili a úplne ma tu ohromila vôňa proste toho, jak to tu pekne vonia. Tak sladko. Takéhoto maca dostať, to je úplne môj sen. Keď budem veľká, tak si kúpim presne takéhoto macka. Time to recharge. Musíme nabiť tela a baterky, lebo už sme trošku tired, minimálne ja určite. Museli sme kúpiť nabíjačku, teda adapter, lebo sme to nejak nedomysleli. Majú tu zastrčky, ďaká Bohu, lebo bez nich by sme nemali letenky, ani tam vlastne karty by sme mali, ale asi by sme sa toho nedostali. Čož by nám nevadilo, podľa mňa úplne. Tu zostane. Tam nejaké vám ako môže niekto nemať rád zeleniu. Práve som si dala tú mrku a je tak dochutená, že jaj. Strašne mi to pripomína Ameriku, lebo tam som sa na to naučila. A milujem to, že z každého rožku trošku, kto ma trošku pozná, tak vie, že ja z každého rožku trošku úplne si idem aj doma. Nutne potrebujem kávu a vošli sme do Nespresso, lebo chcel Milan kúpiť niečo rodičom. A máme tu aj 300 z kávy rovno, takže dva v jednom. Ja by som nevedela, že o Five Guys, proste, že bacon, milkshake. Už som vyskúšala vo svojom živote veľa vecí, ale slaninový milkshake. Niečo chrumká, to je akože pečená slanina. Čo? Wow. A je to strašne husté. Akože prišli sme síce za jedlom, ale objavili sme aj Big Ben. Pekný. Viete, ako niekto cestuje za pamiatkami, niekto proste cestuje za jedlom a občas obiť okolo pamiatky. Aktuálne nemáme žiadny plán, takže ideme sadnúť do metra a vystúpiť úplne random. Takže vôbec neviem, kde sa ideme odsýdnúť. Niekto vás niekedy povedal, že tie spontánne veci sú najlepšie. Tak uvidíme, či mal pravdu. Mal som fakt trošku na nejakú zeleninku a hlavne na niečo slané. Ešte ak sa vonka schladilo a jak som málo spala dneska ráno, tak som bola úplne vyhľadovaná. Ja som to objavila, že je churro chocolate shake, ale vravím si, že nie je všetkým ňom koniec. Instagram? Realita. Štafeta. OK. Na to, že nie som burgerová osoba, tak je to. Je to fakt. Nuž a výlet sa blížil ku koncu. Pobrali sme sa naspäť na letisko a prileteli domov síce poriadne unavený, ale plný zážitkov. A stálo to za to? Na to vám poviem len jedno. Budúci týždeň odlietam na otočku do Kodane, pretože, ako raz niekto povedal, život treba žiť.